Kľúčový aspekt dôveryhodnosti samosprávy, pokiaľ ide o výkon verejnej politiky, je predovšetkým fokusovaný na transparentnosť verejného obstarávania. A keďže transparentnosť bol kvázi headline, alebo teda kľúčová vec, ktorou som kandidoval ešte pred 16 rokmi do pozície primátora mesta Partizánske, tak keď som bol zvolený, tak som povedal, že robím všetko preto so svojím tímom, aby Partizánske patrilo medzi najtransparentnejšie mestá v rámci celej Slovenskej republiky. Ako náhle som stal primátorom mesta Partizánske, tak som prijal rozhodnutie a podpísal som smernicu o tom, že každé jedno obstarávanie v tom čase, podotýkam ide o obdobie späť viac ako 15 rokov, nad 1000 eur, bude vždy nielen zverejnené na internetovej stránke mesta, tak aby sa mohli hlásiť firmy od Ašu až po hranice Ukrajiny, všade tam, kde je možné sa dohovoriť po slovensky, ale zároveň do každej výberovej hodnotiacej komisie bude nominovaný zástupca každého jedného poslaneckého klubu, ktorý je v meste Partizánske, a dokonca som to rozšíril až na členov výborov mestských častí, tak aby aj neposlanci boli zaangažovaní do participácie na kontrole verejného obstarávania v rámci nášho mesta. Kľúčové bolo to, že spolu so mnou došiel absolútne, alebo takmer absolútne nový poslanecký zbor a musím povedať, že ako náhle som s touto myšlienkou prišiel, tak to okamžite získalo vysokú mieru podpory. Akurát, že poslanci si museli svoje poslanecké povinnosti zadeliť tak, aby mohli byť v jednotlivých výberových komisiách a musím skonštatovať, že sa to tak zvykli, že už vedeli, že jednoducho niektoré dni sú tak náročné, že musia sa zúčastniť niekedy aj 2 alebo 3 výberových konaní a verejných obstarávaní a tým pádom museli si ten čas aj v práci, aj v rodine zadeliť. Čiže kľúčové bolo to, aby som mi to vysvetlil, objasnil, okamžite to prijali a tým pádom začali budovať dôveru vo vzťahu k hodnoteniu výsledkov transparentného verejného obstarávania. To je vlastne to kľúčové, čo hovoríme, že samospráva v Partizánskom je transparentná, otvorená, komunikatívna a participatívna. Musím povedať, že kľúčové výsledky sú v tom, že sú merateľné, pretože sme za 15 rokov aplikácie tohto modelu ušetrili v rámci mesta Partizánske obrovské milióny eur hľadiska verejných súťaží. Zároveň tým teda, že občania ma opakovane volia do funkcie primátora mesta Partizánske, už teda toto je 16. rok, je dôkaz toho, že nie sú to len slová, ale sú to reálne činy a výsledky. Neexistuje v zastupiteľstve mesta opozícia, ktorá by mohla kritizovať, že niečo sa deje netransparentne, keďže všetci poslanci sú zaangažovaní a zároveň Partizánske sa pre rok 2022 stalo najtransparentnejším mestom celej Slovenskej republiky a zároveň sme najtransparentnejšieho verejného obstarávaní podľa hodnotenia Transparency. Celá táto aktivita je o dobrej vôli, o záujme a o schopnosti vytvoriť tímovú atmosféru v zastupiteľstve a v rámci celej samosprávy. Nestojí to žiadne veľké peniaze, chce to iba chuť, vôľu, záujem a ľudí, ktorí sú ochotní sa zaangažovať a byť spoluparticipatívni na celom procese.